Ahojte kamaráti, kamarátky, ja som Superman, toto je Klára a ja sa cítim nejaký rozbitý a to je preto, že mám málo vitamínov, moja pečeň je zaspatá, lebo musí spracovávať všelijaké oslavné nápoje, obličky tiež už nefungujú najlepšie, takže ja som si povedal, ja si dneska spravím smoothie. On si hovorím, jo, jak si zrobiť to ten smoothie, strašne sa mi nechce, tak som vymyslel jednoduchý recept, pozerajte. Zoberiem dyňu. Musíte ísť na trh, deň predtým, alebo dakedy si musíte nájsť čas, že idete na trh. Zoberiete dyňu a dáte do mixéra. Ani nemusíte krájať, bo krájať to je komplikované, len normálne s lyžičkou tam dáte, aby to bolo jednoduchšie. A dávate aj s jadierkami. Teraz prečo? Lebo jadierka veľa ľudí nemá rado, ale vám poviem, jadierka z melóna sú veľmi zdravé. Pozrite sa, tu píšu maslo semian arbúza, to znamená po rusky, to je zo semienok dyňových olej. A to mi predali na obličky v takom zdravom obchode, aby fungovali dobre ľadvinky. Takže toto môžete kúpovať za drahé prachy, 15 €, alebo zoberete melón a tie semienka, čo stále vyhadzujete, dáte do mixéra. Takže dáte ich vnúka a potom stlačíte. Pozrite, aké to je jednoduché. Aha. Vybavené. Semenka sú pomixované a teraz zoberiete čučoriedky a do tej sladučkej melónovej vody dáte tie čučoriedky. To zbierali naši kamaráti Rómovia v oblasti Gelnica. Sa to povie borovky po rómsky, po česky sa to povie, jak sa to povie po česky? Brusnice. Nie, brusnice. Čučoriedky, jak sa povedia? Borúvky predsa, ne? Áno. No a teraz dáte toto dnuka. Dáte dnuka tie čučoriedky a ešte raz potrebujete zopakovať ten komplikovaný proces, že zapnúť od toto mixer. Vybavené. Kamaráti, kamarátky, tu je totálne zdravý smoothie, najjednoduchší, aký sa dá vymyslieť a zároveň najzdravší. Takže ja dám jeden pohár sebe a jeden babke za kamerovanie. Babka, takže na zdravie. Asistentka. Ahoj. Ďakujem.